Ale prezident Bulharska, s ktorým som aj mal možnosť sa stretnúť, je skúsený a hrdý človek, ktorý si nedá brnkať po nose nejakými ľuďmi. A preto by Slovensko potrebovalo skúseného politika ako prezidenta a nie bábku. A oni pochopili, že tú bábku ľudia prekukli, tak nám idú dať druhú bábku, ktorá sa volá Korčok, ktorému už zrazu nikto nebude vykrikovať agentúra Anka kauzy, naštudujte si, lebo toho bude dobiehať plno iných vecí. Korčok má byť nová bábka, ktorá má byť intelektuálna bábka na zblbnutie Bratislavčanov a ľudí na Slovensku, že toto je pán prezident. Ja verím, že sa Korčok nikdy prezidentom nestane a ja vám tu hovorím, že urobím preto všetko. Chystá sa Čaputová na generálnu tajomničku NATO. Robí si tým už nejaké body k dobru, k jej zvoleniu. Západné médiá uvádzajú, že kým Biden podporuje Ursulu von der Leyenovú, tak určité krajiny východného krídla NATO podporujú Zuzanu Čaputovú. Čaputová nemôže robiť ani na smetisku v Pezinku. Tým som vám povedal všetko. Adam Lučanský, ktorý kandiduje na kandidátnej listine SNS, vyvinul aplikáciu, ktorou bude možné paralelne kontrolovať sčítavanie hlasov a výsledky volieb. O čo teda ide a ako to bude fungovať? Adam nám predstavil svoj produkt, ktorý sa mi páči a ja ho podporujem. Ten produkt spočíva v tom, že jednoducho keď si napríklad dáte aplikáciu Telegram a kliknete kontrola volieb, dostanete okamžite ponuku, kde sa identifikujete podľa kraja, podľa miesta a stačí tam len odfotiť zápisnicu a dokáže to spracovať a prerátať. V prípade, že tam príde z toho okrsku aj druhá zápisnica, vie to skontrolovať, aby to nebolo duplicitné. A v podstate tým, že my máme zastúpenie v každej komisii, tak vlastne sa budeme snažiť, aby naši členovia komisii to odfotili a poslali cez Telegram alebo cez tú aplikáciu www.kontrolavolieb. Je to jednoduché, nič to nevyžaduje, len prihlásenie. A ja to ponúknem aj iným stranám. Chcem sa stretnúť s Robom Ficom budúci týždeň, aby to odporučili používať. Samozrejme, že pri tom vývoji Adam dbal na všetky tie technické GDPR ochrany a toto nie je moja parketa, ale ten produkt, ktorý mi ukázal, funguje a ja ho chcem podporiť, aby bolo jasné, že náš krok alebo prispenie ku kontrole volieb je jasný, pretože predpokladáme, že neexistuje takýto systém iný ako má štatistický úrad a tento systém to dokáže zrátať minimálne, aspoň aby sme zistili a aby sme možno aj tým, ktorí chcú podvádzať, ukázali, že tieto voľby budeme robiť všetko preto od fyzických kontrol, od technických kontrol, pretože reálne sa bojíme, že ľudia ako Čaputová a Progresívne Slovensko chcú Slovensko ovládnuť tak, ako ovládli Bratislavu. Tu máte zastupiteľstva, kde máte 100% Progresívneho Slovenska, Bratislava stagnuje a zase slúži iným záujmom. A ľudia si musia uvedomiť, že ak nás nebudete voliť, tak jednoducho tu nepomôže nikomu ani plakať. To, že tu budú rôzne pohlavia, to je minimum, ale to, že budeme zlikvidovaní, zadlžení, že budeme poskoci západu Nemecka, že nikdy nebudeme dorovnávať životnú úroveň, ani nebudú rásť dôchodky, každý na Slovákov bude kašľať v Bruseli. A čím väčší, odpustite mi, idiot na čele štátu, tým sa viac v Bruseli smejú. Je jednoducho, a myslím, idiot v tom ponímaní, že ich poslúcha. Takže potom nás berú ako kolóniu a to, že nás zotročili cez platy, cez dlžoby, cez obchodné reťazce, majú svoj model. Stratili kolónie Francúzi v Afrike, niekde si to potrebujú kompenzovať, takže nám chcú predávať jadrové palivo z Ruska, ale budeme mať francúzsky punc, tak ako to robia Nemci, predávajú nám ruský plyn za nemecké ceny. Takže jasné, že potrebujú každému prisťahovalcovi, čo tam príde, zdvihnúť životnú úroveň. Potom tu ako idioti musíme posielať 22 000 eur za každého černoška, čo príde do Francúzska. Ja sa pýtam, ktorí naši ľudia na Slovensku dostali 22 000 eur, keď sa im narodilo dieťa, alebo prišli sem bývať Slováci z Dolnej zeme, zo Srbska.
A my tuto sa tvárime, že to je normálne posielať na západ 22 000 eur za každého prisťahovalca, ktorý aj nevieme, odkiaľ je, ani aký má charakter, či tu vôbec vie robiť. Normálne oni sa asi v tom Bruseli fakt zbláznili. To sa nedá ináč povedať. Ako Západ sa musel zblázniť. Alebo sa riadia heslom, čím horšie, tým lepšie.